Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Dnes začneme naozaj veľmi netradične, tak vcelku aj slušne, módou. O móde budeme hovoriť. Podľa tvorcov rafinovanej spodnej bielizne môžu byť bikiny považované za pravé, len ak sa dajú pretiahnuť cez snubný prsteň. Ja dlho čakám na túto tému, naozaj. Dlho som čakala, aby sme začali seriózne, aspoň raz takto prišlo teraz, pretiahnuť cez snubný prsteň. Tak uvidíme. Pani Olga Feldeková a pani Mišo Satmári. Dobrý večer. Tomáš Hudák. A Marian Leško. No ja samozrejme, hneď ako som si to prečítal, toto, tak som si to išiel vyskúšať. A počujte, ja som so zdesením zistil, že ja už roky nosím nepravé bikiny. Normálne. Že to je, že tak ja to idem hneď zajtra reklamovať, alebo čo. A som si vravil, že mal som ja vedieť od začiatku, keď mi Mišo vravil, mne vždy dobre padnú, všetko mi funguje, že to bude nejaký chyták v tom. Takže... Ja som myslel, že nosíš nepravý prsteň. Ale niekedy býva nakoniec bielizeň aj nebezpečná. Teraz pred Vianocami počúvame koledy vianočné, aj v reklame sa to ozýva. A ja som teraz počula na melódiu O Tannenbaum spievať pesničku, že ako je krásne na Vianoce, aké je všetko pekné, štedré a tesné slipy zabíjajú spermie. No. Tak toto spievali, tak ja teraz len dúfam, že aj na Vianoce to budeme počúvať a že na polnočnú to budeme spievať všetci. Ja si dovolím tvrdiť a teda nerobím a namietať a nerobím to rád, ale ak máš v ruke niekoho vyzlečené bikiny a ty preťahuješ prsteň, niečo robíš, nie je v poriadku. Ja už som sa raz na túto tému... Prsteň. Na túto tému som sa raz vyjadril v takom zmysle, že voľakedy s jednodelnými plavkami sa dalo poumývať auto. A teraz s tými bikinkami si ani tak sú také malé, že si nedokážete pretrieť ani okuliare. A moji kamaráti si to počuli a potom mi hovorili, človeče, veď to vyznelo tak, že ty sa sťažuješ. A nie, toto je vývoj, ktorý mi vyhovuje a slúbil som im, že na budúce, keď bude podobná téma, poviem, pokročme ďalej, priatelia. Od bikín k monokinám. Na honoráre nezáleží, pivo mám zaručené. O to ti išlo. No. Ja som pred tohto ročnou letnou horúcou dovolenkou v Mexiku zašla do predajne, kde teda predávajú plavky, že trošku si oživím šatník pred tou dovolenkou, aj čo sa týka plaviek. A trošku sa pochváliš. Krásne. Budeš počuť, ako skončím. Krásne bikiny, naozaj krásne. No, tak ale bikiny, hej, tak pre dceru som povedala, že je kúpim a tam ju prekvapím na tej dovolenke a tak už som si ich teda vybrala a tá predavačka ich balila a tak sa ešte raz si ma tak premeriavala od hora dole, potom sa zvrtla, vybrala z police takú škatulu, z tej škatule vybrala takú veľkú šatku hodvábnu, krásnu a povedala, pani Macvalová, nechcete aj túto šatku? Keby, že do tej sa môžete celá zakrútiť, keby sa zozimilo.